Ukáž, ne? Nie, úplne fakt nie. Ukáž, ne? Ukáž. Ono sa hábi. Nie, on sa hábi. Ukáž, ne? Ukáž. Nie, už fakt nie. Ukáž, si máš lepšie. Nie, ja nemám lepšie, nemám lepšie. Ukáž. Počkaj, vydáš tam to. Nie, nemám už. Ukáž, ne? Nie. Veď ukáž, ne? Nie. Ahoj, Kikuš. Piš, nie, kurva, koľko napíše zrazu Máte živé. si čo za strapaty? Ukáž. Už nie. Počkaj, ukáž. Nie. Krásne máš vlasy. To nevadí. Čo ste Máš mi krásne vlasy ako ja. Dobre. Ukáž. Dám ti, no. Hoď. Nie, nehodím ti. Nie, fakt nie. Ukáž, ne? Nie. Zahraj metal. Zapoguj. Čo stalo? Fuksičku, posun się. Hej, Ona vie, čo zapogovať. fuksik. Daj. Ukáž, ne? Jebčov. Ja. Ale to budou. Ukáž, ne? Suň sa kapinu. On sa hábi, nechce ukázať. Čo ti nechce ukázať? Šinku medovú? Ukáž, ne? Krása mi sa nechce. Do piče, veď ukáž, ne? Nie. Nie. Poď sem, veď ukáž, ne? Daj sa. Daj sa, poď. Poď sa, ktorý je lepší. Kurva, on má krajšie vlasy ako ja. Daj, ne? On má krajšie. Dávaj. Dávaj. Kurňa, dávaj. Tu pača. Kurňa, dávaj, ne? Čo sa hábi? Dávaj, ne? Nie, to je sesternica po 10., 55. kolení. O môj Bože, čo je nero? Nápis sa rýchlo, bo mňa smeje. A môžem dať pusu jej? Ona mi nedá pusu. Ale ti Dáš mi pusu? To je 52. Dáš mi- 57. kolení. Daj mi pusu. Daj pusu. Nie, fakt. Hámbi sa. Dobre, napísa piva, potom ju boskaj. Ona mi dá pusu. Hámbi sa. Hambím sa, idem do kúta. A je hápla, kurva. Dobre je to. Neviem to je Antikrista, daj mi šalátu. Daj mi šalátu. Kriči mi teraz. Jebeno Antikrista, daj šalátu. Daj mi šalátu. Jak šákaj kola. Nie. Ty mi pivo vyleješ, ty chuju. Co blbne? Jebeno, povedz, že máš krásavicu. A nechce mi dať antišalátu. Dobrú noc. Dobrú šalátu. Boha, ja ťa zabijem. Ty mi pivo Počkaj, vylevaj. Napíš Igor. sa rýchlo. Počkaj. Nevylevaj mi pivo. Krista Mária. Čaute ľudia dobrí. Ani tak nebolo, ani tak nesmie Rýchlo byť. napísal, Aby... A pozri sa, Rabčanka? Nie, ona je... počkaj, Portugalčanka, či Maďarčanka, či Kerry kokot. To ti jebe? Hej? Bonjour, señora. To ti jebe? To je najkrajšie, čo existuje. Vieš co? Ja nie som žiadna Ale pusu mi nechce, ale počúvaj, pusu mi nechce dať. Ale pusu mi nedá. Daj mi pusu, nie? Veď napísa rýchlo, to piči. A nechce mi dať pusu. A tak na boskaj, daj mi pivo, ja. Nie. Fakt nie. Fakt, nie? Čo sa hábi? Daj pusu, nie? Čo sa... Fakt, ty kurňa. A krásne oči. Daj pusu, nie? Nie, fakt nie. Ja pôjdem domov, nechaj ma tak. Jebem ti, Antikrista, daj mi šalátu. Čo chceš? Daj mi šalátu. Čo si dá, jaký zając? Čo nás smeješ, ty? Ahoj, ty ľudia! Počkaj, to nedávaj tak bokom. Tak daj mi ruku, tak normálne. Daj mi šaláta. Prosím, pekne prosím, Dám ruku. ti dolu, chceš? Ruku, prosím, ruku. Nie. Jebem tvojho Antikrista, daj mi šalátu. Daj mi... Počúva,
No. A čo nešala? Zaspívame radšej, nie? Dajme. Kobe, kovakolecka, Kobe, kovakolecka, veketa, jawolecka, vekmeta, jawolecka, vekmeta, jawolecka, a bioeko, Kobe, vekmeta, a bioeko, a czerwony jabłka, a czerwony jabłka miała, a czerwony jabłka miała, a kto będzie robił, a kto będzie robił, kiedy się modlił na nim, okej, czerwony. I na niebo, gęciemu, my na niebo, a na niebo, Nie rozbijmy Polaka. a na niebo się niebo, będzie na nocy chodziło. Ludzie radczali mají na dobre, a hátrali, keď barana krúvali fúksom, keď je barana, fajne jeho fúksa. Máte to všetky chlapci piči a háže fúksa. Nech fúksa si užíva, nie? A od toho, a tam okolo, no dávaj, nie? A daj pokoj, také pičovice. A to je na tom. Nespievaj sa, ty kurva. Jebem ti Antikrista, daj mi. Boha je, jebem ti Antikrista. Čo si šla to? Šup sem, šup tam, nám už je to všechno jedno. Šup tam, nám už je to jedno. A tam, nevzdělaj ty kokot. Dawaj, a jede. A jede. Zmienię się, zajtra mnie pojedzie. Co mnie kupił, fuksową zlepi, a steli. A mocno. Łapinemy! Daj! Nie możu, i się są do fuksa, kupi zajaciu koziu. Jak była buksno do jeba! Co to nie ma, bo kosiu nie ma! Dawaj! Ani mnie naparamy! Dawaj! Braku! Wiem, aby ma fukso nie otrawował. Wiem, że fukso już obraział. Wiem, że na fuksa zabudował. A to nie ma ni moje brakowa! A tak kurde Poczekaj, ty chuj mnie tak to... A gdzie? Daj, No ty si chuj. Opa!